Nachádzame sa v Karlovej Vsi, tesne pod sídliskom Dlhé Diely. V priamom kontakte s prírodou tu v 90. rokoch postavili radové domy a na jeden sa teraz pôjdeme pozrieť. Dom bol naposledy rekonštruovaný v roku 2005. Je veľmi dobre udržiavaný. Má útulnú záhradu s terasou a jazierkom a veľmi príjemne sa tu aj grilluje. Poskytuje absolútny pokoj uprostred mesta. Dom bol postavený ako dvojgeneračný. Pozostáva z 2 mezonetových bytov, má 2 terasy, záhradu a 3 parkovacie miesta v garáži. Celková podlahová plocha domu je takmer 300 m2. Dom aj záhrada sú orientované na juh, čo poskytuje krásny výhľad na Dunaj a na Rakúsko. Byty sa dajú technicky aj vlastnícky oddeliť na 2 samostatné bytové jednotky so samostatnými vchodmi a oddelenými prístupmi do garáže. Z tohto dôvodu objekt poskytuje variabilné možnosti využívania na rodinné bývanie, na dvojgeneračné bývanie, na podnikanie alebo na kombináciu podnikania a bývania. Tadiaľto sa vchádza do horného bytu, ktorý vám rada predstavím pri osobnej obhliadke. Ak vás nehnuteľnosť zaujala, budem rada, keď ma budete kontaktovať. Broker Consulting. Financie, reality spolu.